Bude sa ný, Vladko. Dobre. Krém trošku. Moja ofina. Tvoja ofina, počkaj. No čau, Gabino. Je deň D, nedela 19. augusta 2012. Odchádzaš nám na farmu. Všetci Levičania ti určite držíme palce, sme dušou s tebou. Budeme ťa pozerať, samozrejme. Áno. Samozrejme aj rehotať sa na tvojich kúskoch, čo tam budeš stvárať. Ale čo by si nám prezradil troška tak z tvojej duše, čo sa týka aj sexuálneho života? Jak si pripravený na tie dievčatá? Pripravený som na dievčatá perfektne, psychicky, duševne. Veľmi sa teším na Farmu 3, že môžem reprezentovať mesto Levice. Dušou a môjim životom milujem toto mesto. Stále sa vracám, či z Austrálie alebo z Číny do Levic. Tu som doma a všetkým chalám odkazujem, držte mi palce. Mám toto mesto veľmi rád a budem reprezentovať z čistého srdca a dúfam, že 11. decembra budem vo finále. Nejde tu o peniaze, ide tu o moju česť. Jak som už hovoril pre televíziu Markíza, je tu 80% pre moju česť a 20% pre peniaze. Držte mi palce, chalani, a fanklub posielate SMS-ky. Veľmi vás všetkých mám rád. Čaute, dovidenia, ahojte. No, nie, ešte nám neodchádza, ešte sme neskončili rozhovor. Prezrad nám ešte, že čím zaujmeš celkovo tam v tej farme, či s tou svojou charizmou, alebo... My ťa síce poznáme veľmi dobre, určité predstavy máme, ako sa budeš správať, ale svojimi slovami povedz, že ako pôjdeš na to. Farma 3 bude 5-krát väčší boj, ako bola Farma 2. Ja si myslím, že zaujme mojimi skúsenosťami a mojimi vedomosťami, ktoré ma život naučil. Pre mňa není problém džungla, pre mňa není spať problém na strome, pre mňa není problém týždeň jesť, proste budem bojovať, jak bojovali najväčší terminátori z celej duše a z cíly. Mám pripravený v mojej hlavičke taký psychický punch. Nepoznám finalistov, veľmi sa na nich teším a ja si myslím, že na 99% mám šancu, mám nádej sa dostať do finále boja Farma 3. Ďakujem, čaute. Stále čaute. Stále sa len chceš rýchlo lúčiť s nami. Vydržíš ešte postoj chvíľa. Mňa zaujíma, čo budeme robiť v októbri na jarmoku. Budeš nám chýbať. Kto nás bude púšťať na ten veľký kolotoč? Kto tam bude skákať ako opica? To nám bude veľmi chýbať. Budeme ťa vydávať len 3-krát do týždňa. Samozrejme v telke. Kto bude chcieť, bude si pozerať aj opakovačku. Ale budeš nám veľmi chýbať, hlavne v tom októbri na jarmoku. Tie tvoje kúsky, tie tvoje srandy. Chlapci, budete sa voziť na kolotoči. Mám to zariadené u všetkých kolotočárov, ako každý rok, že moja veľká parta pôjde zadarmo na kolotoče a musím to vydržať, lebo ja si myslím, že do 11. decembra určite tam budem, všetko preto budem robiť a vyhrajem, lebo chcem vyhrať, kvôli tomu tam idem, aby som toto fantastické super mesto Levice, čo milujem, aby som vás reprezentoval všetkých Levičanov a všetkých mojich kamarádov. Gabinko, ešte jedna taká otázka. Je známe, ty si taký trúd. Jak si pripravený na tie samičky tam? Na tie samičky som pripravený duševne, psychicky, proste všelijak. Nejde tam akože o tie baby. Teším sa na nich, budú určite zaujímavé. No a vieš, na čo sa my budeme najviac tešiť? Na tie nočné relácie pod perinkou. Lebo jak si známy tým našim, že si trúdik. Tie samičky, jak sa budú v noci hlavne k tebe správať. A ty k ním. Takže určite nás bude zaujímať hlavne tá nočná show. Jak tá denná, jak tam pílíte, alebo máte určitý program, ktorý musíte absolvovať. Ale my sa určite hlavne všetci Levičania, ktorí ťa dobre poznáme, budeme očakávať tie nočné tvoje výjazdy. A či to máš pripravené a ako to máš pripravené, premyslené? Určite áno, určite som pripravený na dievčatá. Vlastne 24 hodín sú tam zábery kamery a vlastne dajú sa tam robiť aj nejaké špeciálne veci, určite áno, ktorá kamera nezabere, to vám nemôžem prezradiť. To vám prezradím, až keď sa vrátim. Ale fyzicky, duševne som pripravený na baby a teším sa na nich. Proste bude to veľkolepá super show s babami, aj vlastne s celým tímom a čo sa týka týchto, viem na čo myslíš na sexuálne veci, to ti poviem až potom, Vladko, keď sa vrátim. To sú maximálne intimné veci, ale teším sa na nich. Teším sa na vás, babi, vo Farme 3. Chystám sa na vás, babi, a spravím všetko preto, aby to bolo OK, aby to bolo dobre medzi nami. Čau. Jak som už spomínal, čakáme na tú nočnú show.
A prezrad nám aspoň troška z toho mála, čo máš premyslené. Keď budeš chodiť na keramiku, či ich zobereš tam, alebo v Sene, v Stodole, alebo kde máš takú predstavu, že by si ich zobrala, troška poprevracal tie samičky. Ja si myslím, že všade nebudú kamery, áno, 24 kamery, ale pod perinou nebudú a tie veci, na ktoré myslíš, Vladko, na tie veci dáme do laty, čo sa dá, to spravím, čo bude v mojich silách, pre dobro Farmy 3 a vlastne to ti poviem až potom, keď sa vrátime, dobre?